Dámy a páni, dovolte, aby som privítal v tomto spoločnom briefingu Hnutia Progresívne Slovensko, Hnutia KDH a strany Sloboda a Solidarita. Je to zároveň pozvánka na ďalšie protestné zhromaždenia proti novele trestného zákona a proti rušeniu špeciálnej prokuratúry. Tie sa uskutočnia už tento štvrtok, 21. januára o 6. hodine podvečer. V Bratislave 25. januára o 6. hodine podvečer v Bratislave na námestí SMP a v 15 ďalších slovenských mestách. Je možné, že sa k tomu pridajú aj ďalšie mestá v rámci tých protestov, ktoré organizujú občianske iniciatívy. Je to už 6. protest. Je to druhý mesiac, odkedy vláda predložila ten promafiánsky balíček tu do Národnej rady. A za tie 2 mesiace jednak to počet ľudí, ktorí vyšli na námestie a vyjadriť svoj nesúhlas a svoj protest. A jednak každý ďalší deň tu v rozprave Národnej rady zaznievali nové a nové argumenty, prečo je tento promafiánsky balíček nebezpečný, prečo otvára dvere kriminálnikom, zlodejom, podvodníkom tým, že znižuje trestné sadzby a skracuje premlčacie lehoty. A ukazuje sa každý ďalší deň, že toto je v skutočnosti priorita Roberta Fica. Nie Slovensko, nie problémy ľudí, ale ochrana, sloboda, beztrestnosť pre jeho vlastných ľudí. Počuli sme tu v Národnej rade stovky vystúpení prevažne opozičných poslancov, vrátane prezidentkynho prejavu, ktorí rozobrali tie argumenty vlády naozaj na súčiastky. Jednak je už asi každému zjavné, že skrátené legislatívne konanie nie je opodstatnené, nedáva zmysel a s najväčšou pravdepodobnosťou je aj v rozpore s ústavou. A jednak už je aj koalícii jasné, koaličným poslancom, že ten zákon je deravý, nebezpečný a že ani vlastným voličom nevedia vysvetliť, prečo by mali mať ľudia nižšie sadzby, ak vykradnú dom, auto alebo čokoľvek iné. Už je to neudržateľná situácia a koalícia to vie. Koalícia je v úzkých, chcela by to na jednej strane čo najskôr ukončiť, ale nevedia ako. A v tejto situácii sa schyluje k tomu hlasovaniu o skrátenom legislatívnom konaní. To hlasovanie bude zrejme koncom týždňa, tak to aspoň teraz vychádza podľa rozpravy. A práve toto je moment, kedy aj my ako opozičné strany a aj občianska spoločnosť, aj verejnosť musíme zvýšiť tlak. Preto sa vo štvrtok tie protesty konajú. Aby sme ukázali, že tie vyhrášky Roberta Fica o tom, že sa bude celonočne rokovať, o tom, že sa to nejako usekne, že toto je nebezpečné a že toto im neprejde. A preto by som chcel aj ukončiť výzvou Petrovi Pellegrinimu, ktorý ukazuje, že možno by aj chcel ustúpiť, aby stiahol alebo zasadil sa o to, že tento promafiánsky balíček bude stiahnutý z rokovania Národnej rady. A k tomu bude smerovať aj to protestné zhromaždenie vo štvrtok. Ďakujem veľmi pekne a teraz by som dal slovo pani poslankyni Martine Hlučkovej. Ďakujem veľmi pekne. Tak ako ste si všimli, protesty prinášajú ovocie, koalícia, hlasy, ústupky. To však nestačí. Zmena musí prísť v rámci riadneho legislatívneho konania, kde sa budú môcť naozaj vyjadriť všetci odborníci a tí, ktorých sa táto problematika týka. Peter Pellegrini mal jedinečnú šancu zachovať sa ako štátnik a pritlačiť na vládnu koalíciu, aby stiahla túto hanebnú novelu trestného zákona, ktorá prinesie jedine rozvrat do slovenskej spoločnosti. Aj preto KDH pozýva všetkých ľudí na Slovensku, aby sa zúčastnili protestov tento štvrtok po celom Slovensku. Pán Pellegrini mal zhruba pred 3 mesiacmi jedinečnú možnosť, mohol ukázať svoju veľkosť, ukázať to, že sa dokáže odpútať od Roberta Fica. Dobre však vieme, že sa mu to nepodarilo a rozhodol sa vybrať si svoju budúcnosť v tieni Roberta Fica. Ja keď dnes prídem na protesty, tak mám pocit, že rozhorčenie ľudí z toho, čo robí pán Pellegrini, je oveľa väčšie ako rozhorčenie z toho, čo robí pán Fico. A to je naozaj zdvihnutý varovný prst. Pán Pellegrini mohol byť hrdina a mohol si vybrať inak, ale každý si je strojcom vlastného šťastia.
Teraz chce pán Pellegrini odštartovať svoju prezidentskú kampaň tým, že posvetí Slovensku to, aby sa stalo rajom pre kriminálnikov. Ja vás chcem vyzvať, pán Pellegrini, nerobte to. Stále máte ešte časť zísť z kratšej cesty a stiahnuť tieto hanebné novely z rokovania Národnej rady. Hovoríte o pokoji, ale pokiaľ prejde tento zákon, tak na Slovensku spôsobí taký chaos, že Slovensko sa bude ešte dlhé roky z neho spamätávať. Ak dnes niekto príjme úplatok 150 000 eur, tak mu hrozí trest odňatia slobody 10 až 15 rokov. Ak prejdú tieto novely, tak mu bude hroziť 1 až 5 rokov, čiže kľudne môže tento človek vyviaznuť s trestom peňažným a podmienkou. To naozaj podľa vás, pán Pellegrini, človek, ktorý zoberie 150 000, má skončiť s podmienkou? Nemá ísť do väzenia? Pán Pellegrini, naozaj máte jedinečnú možnosť zachovať sa ako štátnik a dokázať, že vám záleží na bezpečnosti ľudí, ktorí žijú na Slovensku. Dokážete to, alebo opäť poslušne len sklopíte uši pred Robertom Ficom. Aj preto opäť pozývame všetkých ľudí vo štvrtok o 18. na protesty, ktoré sa uskutočnia v Bratislave a ďalších mestách. Príďte prosím vás pekne pánovi Pellegrinimu, Ficovi a Dankovi povedať, čo si myslíte o ich konaní. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Dnes je 23. január a prezidentské voľby budú 23. marca, čiže presne o 2 mesiace čas sa kráti pre pána Pellegriniho a chce byť v týchto voľbách úspešný, naozaj by nemal poštvať proti sebe veľkú časť národa. My rešpektujeme, že vládna koalícia má väčšinu. Nikto nespochybňuje výsledok parlamentných volieb. Oni majú kľúče od miešačky, oni môžu rozhodovať. To všetko je v poriadku, ale musia to robiť podľa platných pravidiel. Za to, že majú väčšinu, nemôžu ignorovať pravidlá, ktoré tu platia na základe dávno prijatých zákonov. Napríklad máme pravidlá veľmi jasné, ako sa majú predkladať zákony a kedy je oprávnené skrátené legislatívne konanie. Tie dôvody nie sú dané a naša jediná požiadavka na týchto protestoch je, aby tento hanebný promafiánsky trestný, teda novelu trestného zákona, stiahli, predložili nanovo, riadne, ako sa to má robiť. Toto je naša požiadavka, preto sme išli do ulíc a preto budeme pozajtra, 25. januára, opäť v 15 mestách alebo v 16 mestách na Slovensku. Ešte niečo v osobnej veci, ja budem vystupovať v Košiciach od 18. hodine, tak pozývam všetkých Košičanov, aby prišli teda na tento protest, ale aj samozrejme na všetky ostatné. Ďakujem pekne za pozornosť. Končili sme? OK. Dobrý, Stráňavová televízia. Čo sa týka tej dohody, máte už aj termíny na tie ďalšie? Prípadne teda špekulovo sa už koncom minulého týždňa, že koalícia nejakým spôsobom, teda Robertovi Ficovi zjavne začína prekážať táto vaša obštrukcia a tlačenie na Petra Pellegriniho, aby nejakým spôsobom parlament sa k tomu postavil. Či už máte možno bližšie informácie? My sme počuli tak neoficiálne rôzne scenáre. Na teraz je dohodnutý protest, na ktorý vás pozývame všetkých teraz, tento štvrtok. Budeme mať aj dnes, neskôr po obede, takú spoločnú poradu našich troch opozičných strán, kde budeme hovoriť aj o ďalšom postupe. V tejto chvíli by som nepredbiehal. Uvidíme aj, čo sa udeje v parlamente. Blíži sa to hlasovanie o skrátenom legislatívnom konaní. Bude koaličná rada vo štvrtok. Aj preto je ten štvrtok tak dôležitý dátum. Aj preto je dôležité, aby ľudia prišli na námestie a povedať, čo si o nich myslia. My sme odhodlaní pokračovať v bránení spravodlivosti tu v parlamente, aj na uliciach. A je nám jasné, že Robertovi Ficovi to prekáža, lebo to už dávno chcel mať hotové. A je mi jasné, že aj Petrovi Pellegrini mu to prekáža, lebo mu to kazí prezidentskú kampaň. Majú jedno veľmi jednoduché riešenie. Nech to stiahnu. A môže parlament rokovať o ďalších veciach, ktoré prichádzajú z vlády. Peter Pellegrini si môže robiť kampaň. Nech to stiahnu. Jednoduché riešenie.
Ale o tom, že aký bude ďalší postup opozície, tak budeme sa najprv my interne radiť a potom samozrejme budeme o tom informovať. Teraz je kľúčový ten dátum, štvrtok 25. januára. Poďme im všetkým ukázať, že im to len tak ľahko neprejde. V prípade teda aj za KDH, či aj ak by sa nejakým spôsobom preložilo rokovanie, lebo argumenty znejú aj v tom, že má prísť riadna schôdza, kde treba aj výbory, aby mali čas zasadať. Dokonca už bol aj taký scenár, o tom sa hovorilo už pred Vianocami, že dokonca by sa to odložilo pre rokovanie tých trestných kodexov až po prezidentských voľbách. Je to v ich rukách, oni majú kľúče od miešačky. My sme si povedali, že spravíme všetko preto, aby im to neprešlo. My robíme všetko preto, naše možnosti sú obmedzené, máme menšinu v parlamente, nie väčšinu. Čiže robíme to, čo je v našich možnostiach, robíme to s maximálnym možným vypätím síl, čiže či už tunák táto dlhá rozpráva alebo protesty na uliciach. No, keď sa rozhodnú napríklad teraz dať rokovanie non-stop, alebo keď sa rozhodnú do 12 hodinové, čokoľvek, však oni tiež poznajú možnosti, ktoré majú, rátame s tým, prispôsobíme sa, ale ešte raz hovorím, spravíme všetko preto, aby tento hanebný zákon neprešiel. Ak ho preložia až po prezidentských voľbách, tak bude preložený, ale potom je o to viac na mieste otázka, prečo za ten svet, kľudne aj to isté, nemôže ísť v riadnom pripomienkovom konaní. Totiž ľubovoľne dlhá rozpráva tu, tam môže byť kľudne aj štvrť roka, respektíve keby bola, nenahradí ten riadny legislatívny proces, a to preto, lebo v tom riadnom legislatívnom procese toho súčasťovia aj medzirezortné pripomienkové konanie. Máme 50 povinne pripomienkujúcich subjektov. Ministerstvo spravodlivosti, teda predkladateľ, sa s týmto všetkým musí riadne vysporiadať. Ja keď som také niečo robil, napríklad pri Kilečku 2, tak to trvalo celé mesiace sa s tým vysporiadať a zohľadniť pripomienky tej zvyšnej štátnej správy. Tak to treba robiť, tak to má byť a tak to nech to spravia. Preto, lebo keď to pôjde takto ďalej, máme, už sa blíži koniec januára, očakávame, že tento týždeň skončí rozpráva k skrátenému konaniu. Budúci týždeň, to už je február, bude rozpráva k samotnému zákonu. Nevieme síce, ako dlho potrvá a čo títo tu vymyslia, ale pani prezidentka sa už vyjadrila, že tento zákon vráti. Nebezpečne blízko sa blížime k tým prezidentským voľbám, takže keď chce pán Pellegrini kandidovať ako ten prezident, ktorý schvaľuje takéto svinstvá, čo tu teraz dejú a ktorý schvaľuje najväčšiu amnestiu zločincov v histórii krajiny, tak nech sa páči, nech sa postaví, tam tých pár kumpánov, tí ho budú určite voliť, ale nikto normálny, súdny, slušný človek Petrovi Pellegrinimu za týchto podmienok hlas nedá. A možno len krátko ešte sa vrátim k prezidentským. Andrej Danko nám v piatok, teda kolega s ním telefonoval, že v pondelok odovzdá podpisy a oznámi svoju kandidatúru. Zdá sa, že máme nejaký problém buď s podpismi, alebo neviem, či náhodou nemáte vy informácie. Tak to je. Ja tento výkvet slovenskej politiky komentovať nebudem, ale ak moji kolegovia majú zapotreby riešiť Andreja Danka, zjavne nemajú. Dobre, ďakujem. Dobrý deň, prajem, Janošiková, Rádiožurnál RTVS. Ešte sa vrátim k pánu Dankovi. Ten sa totiž vyjadril, že pre neho je teraz priorita nie trestný zákon, ale skrátenie času vystúpenia v rozprave na polovicu, či pri ústnom alebo písomnom prihlásení. Ako by ste na toto zareagovali? Ja poviem len jedno. Pán Danko len vlastne ukazuje svoju nekompetentnosť, pretože rokovací poriadok, podľa ktorého dneska rokujeme, je jeho dielom. Takže ak ho chce opravovať, tak zase len opravuje svoje nepodarené výrobky. Ďalšia otázka? Ešte sú? Zuzelka, televízia Markiza, dobrý deň. Otázka možno k bratislavskému protestu, k dramaturgii, respektíve k tej hlavnej téme. Čiže bude to vyslovene iba o UŠP, alebo sa to bude možno uberať aj tým smerom k petícii za odstúpenie Martiny Šimkovičovej. S tým údajne malo mať problém KDH. O tej dramaturgii sa budeme baviť teraz asi v najbližších dňoch, tak ako to bolo pri tých minulých protestoch. Pokiaľ ide o tému, tak celé tieto protesty od začiatku boli primárne proti tej novele trestného zákona, proti tomu promafiánskému balíčku. Samozrejme vnímame, čo sa deje v politike. Medzi tým Andrej Danko zdemoloval semafor, medzi tým vznikla petícia za odvolanie pani ministerky. Ale faktom je, že náš boj týchto troch strán je proti tomu promafiánskému balíčku.
ale na tej konkrétnej dramaturgii sa ešte samozrejme budeme baviť aj o tom, kto vystúpi a podobne. A zároveň, alebo ja viem, na čo narážate, a je to úplne fér povedať, že sú iné témy, na ktorých sa naše tri strany nezhodnú, a to je v poriadku. O to významnejšie je, že máme tu jednotu v boji za spravodlivosť, v boji proti tomu promafiánskému balíčku. Nikto predsa nemôže chcieť od PS alebo KDH alebo SAS, aby pri tom zapreli svoje hodnoty a svoje programy, to je v poriadku. Podľa mňa to najdôležitejšie, a preto je to také silné, že vieme nájsť jednotu v boji za spravodlivosť, a preto je to aj doteraz celkom úspešné, preto aj čoraz viac ľudí chodí a preto s tým aj koalícia má taký problém, a v tom budeme pokračovať. Ja to zhrniem taká za kresťansko-demokratické hnutie, lebo o mnohom sa práve na nás obraciate. Ja chcem potvrdiť to, že od začiatku aj koniec dneska sme pozývali na protesty za zachovanie úradu špeciálnej prokuratúry a za to, aby boli stiahnuté novely trestných zákonov, ktoré sú hanebné. To platí od začiatku, nič sa na tom nezmenilo. Poviem to veľmi otvorene, to, že vládna koalícia robí to, čo robí, a popri čase sa dejú tak zásadné veci, to my už nevieme, ako ovplyvniť. Áno, bol spomenutý pán Danko, pani Šimkovičová, môžem pridať pána, vymenovanie pána Kotlára a rôzne ďalšie veci, ktoré naozaj sú hanebné. Ale to, prečo my sme sa spojili, je predovšetkým zachovanie alebo za právny štát na Slovensku. A to je dôležitá téma. A ja ešte musím povedať, že spojili sme sa aj pri iných témach. Mohli ste nás minulý týždeň spoločne vidieť celú opozíciu komplet pri kauze Čistý deň alebo reedukačných centrách. Čiže naozaj my tam, kde sa vieme spojiť, kde nás veci spájajú, tak vystúpime spoločne. Ale sú otázky, ktoré jednoducho sa pozeráme na ne inak. A tak, ako povedal to pán podpredseda parlamentu, tam máme iný pohľad, ale to nás nerozdeľuje pri tejto zásadnej téme pre Slovensko. Čiže budete alebo nebudete mať problém s tým, keď sa na protestoch budú riešiť aj teda iné témy ako rušenie UŠP? Ešte raz. Protesty sú za zachovanie úradu špeciálnej prokuratúry a stiahnutie hanebných noviel. Myslím si, že to je dostatočná odpoveď. Ja by som sa raz pýtal trošku na inú tému. Pozajtra by mal Robert Fico reprezentovať Slovensko na Ukrajine v prvom meste. V Užhorode má sa stretnúť s ukrajinským premiérom. Tak dve veci by som sa vás chcel spýtať. Všetkých troch, čo hovoríte na tieho posledné výroky, však pán Žimečka sa už na to vyjadril, na adresu Ukrajiny. A druhá otázka je, že vy by ste schvaľovali, keby Ukrajina to stretnutie zrušila? K tej druhej otázke, to je suverénne rozhodnutie ukrajinskej vlády. Asi by som sa nečudoval, ale naozaj sa nechcem vyjadrovať k tomu, ako sa má alebo nemá zachovať ukrajinská strana. A k tým výrokom Roberta Fica, už som vravel, je to nové dno, ktoré týmto Robert Fico prerazil. Je to hanebné, je to bezcitné a je to úplne mimo a dokonca protichodné s našimi vlastnými bezpečnostnými záujmami. Robert Fico tu koná proti záujmom Slovenska, keď napáda nášho suseda týmto spôsobom a spochybňuje jeho suverenitu. Ja by som v reakcii na to sa Roberta Fica spýtal, že keby bolo Slovensko v podobnej situácii, ako je dnes Ukrajina, keď on hovorí, že má Ukrajina obetovať časti svojho územia, tak ktoré časti slovenského územia by Robert Fico obetoval? Košice, Michalovce, možno juhovýchodné Slovensko. Na toto nech odpovie, kým začne radiť, čo má alebo nemá robiť Ukrajina. Topolčany. Možno by obetoval Topolčany. Ale necháme kolegu, aby sa vyjadrili. Ja len veľmi krátko. Územná celistvosť Ukrajiny je pre KDH dôležitá. Od začiatku sme to komunikovali. Ja proste na to sa nič nemyslím. A keď ste pri tom mikrofóne, tak sa vás pýtam, ako sa dívate na to, že cirkevní hodnostári pozvali bývalého komunistu, síce pokrsteného údajne pána Fica, na to stretnutie. Ako sa na to dívate, že umožnia Robertovi Ficovi hovoriť tie nehorázne veci, ktoré tam hovoril? S týmto sa musí vysporiadať cirkev. My sme politická strana, preto nebudem komentovať žiadnym spôsobom konanie cirkvi. Je to, a konanie pána Fica? Pán Fico prijal pozvánku, to už si naozaj on musí sám vyhodnotiť, ale hovorím, ja nebudem žiadnym spôsobom zasahovať do rozhodnutí cirkvi. Ja cirkev koniec koncov plne rešpektujem, ale toto sú záležitosti, ktoré si musia vyriešiť oni a povedať oni, my sme politická strana.
Tak ja začnem jedným príkladom, keď raketa letí za nejakým lietadlom, tryskáčom, tak ten tryskáč vypustí 100 malých rakiet, aby zmiatol tú raketu, ktorá ho naháňa a odviedol od toho skutočného cieľa. Toto všetko považujem za takúto taktiku. Myslím si, že bola by chyba, keby sme sa tu začali ku každej jednej veci, čo Robert Fico urobí, kedy čo povedal, kedy vstal, kedy raňajkoval, kedy bol na vecku, keby sme teraz toto všetko začali komentovať. Je to úplne nepodstatné, nech sa stretáva s kým chce, kto tu čo hovorí, však my sme pluralitná spoločnosť, myslím, treba aj rešpektovať názory iných, aj keď sa nám nepáčia. Vráťme sa k podstate, o tom sú aj tie protesty. Znamená, žiadame stiahnutie novely trestného zákona, lebo takto, ako je to teraz napísané, poprvé ruší to špeciálnu prokuratúru a podruhé tie zmeny v tých trestoch a v premlčacích lehotách spôsobia najväčšiu amnestiu v histórii Slovenska. Toto je podstata. Čokoľvek iné je odputávanie od podstaty, potom sa roztrieštíme na 10 rôznych cieľov, budeme 10 rôznych vecí tu v kuse komentovať, aj sa na všetkých nemusíme zhodnúť a stratíme podstatu veci z očí. Čiže ešte raz, podstatné je, že stiahnu túto novelu. O tom budeme rečniť na protestoch. Ja určite. To, že ľudia, ktorí tam prídu, za čo sme im veľmi vďační, lebo bez ich pomoci by sme nedosiahli ani len to, čo sme dnes už dosiahli, budú mať v ruke rôzne transparenty a budú skandovať aj rôzne iné veci. To je ich dobré právo. My vieme hovoriť za seba, my na protestoch budeme vyzývať k stiahnutiu novely. Toto je náš jediný cieľ týchto protestov. Ešte k Andrejovi Dankovi, ak môžem, bolo tu sľubované, že budú zverejnené zábery z tej nehody, takisto aj závery kontroly toho, ako postupovala polícia, stále teda nie sú žiadne závery ani zábery. Čo na to hovoríte, že to trvá tak dlho? Ja vám môžem povedať, čo na tých záberoch bude. Za volantom bude sedieť jeden totálne ožratý, namol ožratý predseda parlamentu, bude robiť toto, smrť v očiach, vydesený, no just trafi ten semafor a potom zdrhne z miesta činu. Toto budete vidieť na tých záberoch a keď ho nájdu policajti, tak im ešte aj vulgárne vynada. Toto je vizitka dnešnej koalície. Toto je ich úroveň kultúry, čo pácha tento človek. Ďakujem veľmi pekne. Ospravedlím sa, ja budem musieť za 2 minúty... viesť schôdzu v Národnej rade, alebo teda v pléne Národnej rady. Ak je ešte nejaká rýchla, urgentná otázka, tak môžeme... Ešte rýchlu otázku teda k tomu, k tej petícii voči pani Šimkovičovej, má už takmer 180 tisíc. To je dôležité, áno. Nech si sa zhodli o tom, či budete reprezentovať názory týchto ľudí v pléne parlamentu? Budeme sa o tom rozprávať aj v rámci našich troch opozičných strán, lebo to, čo predvádza pani Šimkovičová, je nehorázne. Nemá to s kultúrou absolútne nič spoločné. Je to plné nenávisti voči všetkým, ktorí nezdieľajú jej názor a špeciálne voči menšinám a toto je naozaj tragédia pre slovenskú kultúru. A nečudo, že toľko ľudí podpísalo tú petíciu. Je to, myslím, historicky najviac. Je to prekonalo Igora Matoviča a to už je čo povedať. Čiže budeme sa o tom rozprávať v rámci opozície. Vnímame to, koľko ľudí si neželá, aby pani Šimkovičová bola ministerka kultúry a budeme vás potom informovať, že ako budeme postupovať tu ďalej v parlamente. Ďakujem vám veľmi pekne. Budeme musieť ísť. Takže ešte raz vo štvrtok 25. januára o 6. na námestí SNP a v ďalších slovenských mestách. O 18. Nepovedal som podpredseda? Aha, tak. A ja som nepovedal o 6.